Správy televízie Severka. Druhý ročník predstavenia zručnosti našich remeselníkov a živnostníkov s názvom Ľudové umelecké remeslá 2014 sa už tradične konal na Mariánskom námestí v Žiline. Na slávnostnom otvorení sa zúčastnil primátor mesta Žilina, štátny tajomník Ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky, predseda Slovenskej živnostenskej komory na Slovensku a organizátor podujatia a zároveň predseda občianskeho združenia Tradičné ľudové umelecké remeslá. Už minulý rok sa naozaj ukázalo, že toto podujatie má obrovský záujem u žilinskej verejnosti. V priebehu tých dvoch dní tu prišlo naozaj množstvo Žilinčanov, ale aj nežilinčanov, aby si pozreli jednak to, čo umeleckí remeselníci vedia vytvoriť a aby si aj kúpili nejaké produkty. Takže z tohto dôvodu sme tu opäť tento rok. Remeselníci ukazujú niečo nové, to, čo tu ešte nebolo. Sme súčasťou 7 miest, kde sa takéto produkty prezentujú a veľmi ma to teší a myslím si, že aj tento rok to bude veľmi, veľmi atraktívne pre Žilinčanov. Občianske združenie Tradičné ľudové umelecké remeslá je nezisková organizácia, ktorá sa snaží o zachovanie tradičných remesiel a v tejto činnosti podporuje ľudí vo všetkých vekových kategóriách. Záštitu prevzalo Ministerstvo hospodárstva takisto ako v minulom roku. Sme veľmi povďační, pretože je to podpora drobných živnostníkov, ktorá sa u nás dáva do popredia. A ľudoví umeleckí remeselníci sú vlastne drobní živnostníci. Tieto naše podujatia im pomáhajú v tom ich každodennom a nie ľahkom živote, aby sa prebíjali, pretože prácou vlastných rúk ešte nikto nezbohatol a sme veľmi radi, že aj samotní remeselníci sú nám povďační organizátorom, že takéto prekrásne podujatia organizujeme. Takáto prezentácia výrobkov živnostníkov a remeselníkov však rieši len povedomie o ich existencii na slovenskom trhu. Začínajúci podnikatelia a výrobcovia tradičných výrobkov sa boria s problémami trhového znevýhodnenia a byrokraciou zo strany štátu pri žiadostiach o pomoc pri podnikaní z rôznych programov pripravovaných ministerstvami. Malí a strední podnikatelia musia dostať od štátu ďaleko väčšiu pozornosť, ako ju mali doteraz. A aby sa to takto stalo, tak sú pripravované, ako som povedal, legislatívne kroky, návrhy, zákony, ktoré vnesú do podnikania malých a stredných podnikateľov väčší komfort. Je to program na podporu úspešnej podnikateľskej praxe a výchovy k podnikaniu, ďalší program podpory vzdelávania a poradenstva pre vybrané skupiny záujemcov. Pripravená je schéma poradenstva a vzdelávania, mikropôžičkový program a program na podporu internetovej techniky a tohto spôsobu činnosti. Takže ideme z domov a snaha je, naozaj veľmi úprimná snaha je vytvoriť také podmienky, aby sa oplatilo podnikať. Slovensko sa v hodnotení podnikateľského prostredia podľa publikácie Svetovej banky Doing Business 2014 medziročne zhoršilo o 6 miest a pokleslo na 49. miesto zo 189 hodnotených krajín. No, ja si myslím, že treba vidieť veci v dvoch rovinách. Poprvé je to o tom, že naozaj ministerstvo a vláda sa snaží vytvoriť programy pre podporu malého a stredného podnikania. Len pri tom celom sa trošku zabúda na ten denný režim a na ten život tých malých podnikateľov. A hlavne sa zabúda na jednu veľmi vážnu vec a to, že podnikanie si teraz predstavujeme ako nejakú obchodnú činnosť. A nám na Slovensku vymierajú remeslá. Nám vymierajú nielen tradičné ľudové remeslá, ako ich vidíme dnes na tejto výstave, ale na tento jarmoku, keď to tak nazvem, ale vymierajú nám doslova fortielní ľudia, ktorí vedia dobre robiť, vedia proste vyrobiť hodnotné veci. A živnostenská komora tlačí na to, aby v spolupráci s ministerstvami sa nám podarilo zachovať túto tradíciu a rozvíjať pracovnú silu. Keď nebudeme mať dosť naozaj profesionálnych zručných ľudí, tak sa nám stane tá vec, že nám odídu za chvíľu tí veľkí investori a sami sa neuživíme. Tým, že živnostníci na Slovensku ručia vo svojom podnikaní celým svojim majetkom, stáva sa táto činnosť pre nich a ich rodiny obrovským rizikom. Možno by zo strany štátu stačilo zníženie byrokracie na základe zmeny pohľadu na ich podnikanie, aby sa nepožadovali zbytočné overovania originálov listín a potvrdenia potvrdení, aby sa na podnikateľov nepozeralo ako na potenciálnych podvodníkov. Sledujte spravodajstvo televízie Severka.
Každú hodinu aktuálne informácie zo severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.